Aké sú vaše dojmy, pán Andruška, z tohto zápasu? Neviem, furt na niečo, Laco nejaký Senko, ty ale drbal stále, neviem, čo sú to za hráči, rozhodca nic nepíska. Vylúčil by som ho dokonca. Dal by som mu červenú a dokonca života by som ho vylúčil z profesionálneho futbalu. Takí hráči na ihrisko proste nepatria. Ja by som k tomu dodal, že takíto hráči, takíto mladí, a respektíve mladší jedinci nás budú musieť dovtedy počúvať, kým s nami nevyhrajú v 10 športových, ja neviem, proste disciplínach, Marcel. A to ty nás neporazíš nikdy. Pán Družka, ešte jedna otázočka. A čo vaši problémy s nadváhou? Neverte všetkému, čo noviny napíšu. Nie je všetko pravda. A náš nový vzťah s modelkou Zuzanou Belohorcovou, nechcete to komentovať? Nebudem to komentovať, bohužiaľ, nechajte ma, nech sa predočí. Nebudem to komentovať, proste nebudem to komentovať.